Milí diváci a poslucháči, plánujete stavať garáž, altánok či letnú kuchyňu? Skôr než začnete, mali by ste vedieť, čo vám ukladá stavebný zákon. O tom, kedy ide o drobnú stavbu a ako ju ohlásiť, nám dnes prišla porozprávať Slavomíra Salajová, odborníčka pre oblasť legislatívy nášho úradu. Dobrý deň prajem. Dobrý deň prajem. Na úvod si zadefinujme, čo to vlastne drobná stavba je podľa nového stavebného zákona. Možno by som na úvod začala s tým, že tým novým stavebným zákonom sa myslí zákon číslo 25 z roku 2025 a hovorím to aj preto, že aktuálne prebieha vlastne proces novelizácie tohto zákona, ktorý bude mať aj vplyv na definíciu drobnej stavby. Takže ja sa pokúsim vlastne vždy aj upozorniť na to, že či ide o platný právny stav alebo navrhovanú právnu úpravu, ktorá by mohla byť účinná od 1.1.2027. V každom prípade definíciu alebo to, čo sú drobné stavby alebo ten pojem drobných stavieb poznal aj starý stavebný zákon, čiže to tzv. 50 z roku 1976. A drobné stavby sú vlastne také, ktoré nemôžu podstatne ovplyvniť svoje okolie. Dnes vlastne v rámci toho zákona číslo 25 sú definované v paragrafe 2 odsek 4 a čo je možno kľúčové na tej definícii je, že ide o demonštratívny výpočet, ktorý je priamo uvedený v samotnom zákone. Spomínali ste, že aj predchádzajúca právna úprava, ktorá to bola 50 rokov, poznala pojem drobná stavba. Ako sa to zmenilo oproti novému stavebnému zákonu? Ako ho definoval starý a ako definuje nový stavebný zákon? Asi tá najkľúčovejšia zmena je v tom, že podľa starého zákona drobná stavba plnila doplnkovú funkciu k hlavnej stavbe a potom bol taký taxatívny výpočet, ktorý priamo určoval stavebný zákon starý. Dnes tá základná charakteristika, ktorá bola teda kedysi, že ide o doplnkovú funkciu, vypadla, čiže dnes drobná stavba je samostojná, nepotrebuje tú hlavnú stavbu, ku ktorej by plnila doplnkovú funkciu. A zároveň teda ten výpočet je demonštratívny, to znamená, že aj keď priamo v tom výpočte tých drobných stavieb sa tá daná stavba nenachádza, ale tou svojou povahou môže spadnúť do tej kategórie, že teda nemôže podstatne ovplyvniť to svoje okolie, tak môže byť zaradená pod drobnú stavbu. Zmenila sa nejako veľkostne? Rozšírila sa? Áno, je to ako keby, že ďalšia taká kľúčová alebo podstatná zmena, že tých kategórií drobných stavieb je viacero, ale ak sa bavíme vlastne o prízemných stavbách, čiže asi o tej kategórii, ktorá najviac zaujíma aj poslucháčov, tak sa nám zmenila tá veľkosť z 25 metrov štvorcových na 50 metrov štvorcových. Čiže ak sa bavíme o garážach, letných kuchyniach, rôznych altánkoch, rôznych prístrežkoch na náradie napríklad, tak tieto môžu byť až do veľkosti 50 metrov štvorcových a do výšky 5 metrov. Tá výška 5 metrov zostala zachovaná. Toto platilo len pri prízemných, táto metraž, sú tam aj ďalšie kategórie ako podzemná a tak ďalej, tam sa tá metraž líši? Pri podzemnej stavbe zostala vlastne zachovaná, je to 25 metrov štvorcových a je to 3 metre do hĺbky. Zmena nastala pri stavbách, ktoré sú na lesných pozemkoch. Tam opäť nový stavebný zákon tú metráž rozšíril, alebo teda zväčšil na 50 metrov štvorcových. Starý stavebný zákon, ak sa nemýlim, to bolo do 30 metrov štvorcových. Čiže tam sa nám napríklad, došlo napríklad tiež k úprave. Medzi ďalšie kategórie, ktoré patria medzi drobné stavby, tak starý stavebný zákon poznal reklamné stavby a mal vlastne medzi drobnými stavbami tie, ktoré boli do 3 metrov štvorcových, najväčšia informačná plocha. V rámci nového stavebného zákona sa bavíme už o informačných konštrukciách a tá veľkosť je do 20 metrov štvorcových, ak sa nemýlim, tak takéto informačnej plochy sa považuje za drobnú stavbu. Tá kategorizácia naozaj, je ich tam veľa, spada ich tam veľa stavieb a konkrétnejšie sa tomu ešte budeme venovať, respektíve v ďalšom video podcaste. Spomínali ste, že novelizácia má upraviť drobnú stavbu. Vieme si približiť, že akým spôsobom rozšíri sa to ešte, alebo? Skôr možno, že sa to nejakým spôsobom bude precizovať. Ide totiž to o to, že tá navrhovaná novela zavádza novú kategorizáciu stavieb. Dnes máme to základné rozdelenie na budovy a inžinierské stavby. A tá nová
kategorizácia, ktorá by mala nadobudnúť účinnosť od 1.1.27, už bude hovoriť o pozemných stavbách a inžinierských stavbách. A pozemné stavby sa nám budú deliť na budovy a ostatné pozemné stavby. Čo je ako keby dôležité je, že do tej základnej charakteristiky drobnej stavby alebo je zatiaľ návrh, že tá definícia bude doplnená o to, že ide o pozemné stavby. Čiže drobnými stavbami budú len pozemné stavby. Je dôležité poznamenať, že novela ešte teda nebola schválená na Národnej rade. Kedy môžeme očakávať finálne znenie novely? Tam je plánované to druhé, tretie čítanie v septembri, čiže ja predpokladám, že ak ten harmonogram pôjde podľa nejakého plánu, tak do konca septembra by malo byť známe, že či Národná rada teda schválila tento návrh zákona, následne či teda ho prezident podpíše a tá účinnosť by mala byť k 1.1.27. Ešte poviem, že tá novela ako keby ešte trošku zasahuje, je to síce taká opäť zmena, ktorá sa týka ako keby štruktúry aj trošku toho zákona. Dnes máme ako keby v rámci tej definície drobných stavieb aj zariadenia, aj teda subsumovanú aj tú definíciu informačnej konštrukcie. Novela vlastne ako keby vyťahuje tá plánovaná, vyťahuje do samostatnej definície tú definíciu zariadenia a rovnako vlastne vypúšťa z poddefinície drobných stavieb také ako keby ďalšie kategórie, ktoré tam nie sú zaradené. Ide najmä o nabíjacie stanice na elektromobily a zariadenia na výrobu elektriny, ktoré vlastne ponovom už nebudú charakteristikou zahrnuté pod drobnými stavbami. A ono to súvisí práve s tým, že tie drobné stavby budú len tie pozemné. A kde budú zaradené? Oni vlastne budú mimo tejto kategorizácie a zároveň budú brané buď ako stavebné úpravy, alebo budú mať osobitný režim, ktorý bude následne upravený, alebo tak ako aj dneska je upravený v paragrafe 18, ktorý je vlastne kľúčový z hľadiska toho, aký povolovací proces potrebujeme. Okrem drobných stavieb poznáme aj stavby jednoduché. Ako nový stavebný zákon rozlišuje, teda tá 25-ka rozlišuje drobnú stavbu a jednoduchú stavbu? Jednoduché stavby sú vlastne tiež stále ešte také, ktoré nemajú výrazný vplyv na okolie, ale na rozdiel od definície drobných stavieb, jednoduché stavby sú už taxatívne vymedzené, je to teda presná kategória. A to, na čo by som teda chcela upozorniť, je, že definujú stavby aj cez funkciu. Čiže napríklad v prípade, ak sa bavíme o rekreačnej funkcii alebo funkcii bývania, tak to tak poviem, že od 0 do tých 300 metrov štvorcových sme v kategórii jednoduchej stavby. My sa vráťme späť k drobným stavbám, pretože o tom budeme dneska hovoriť, aj o tom, ako ich môžeme ohlásiť. Keď si chcem postaviť nejakú stavbu, na čo si mám dať pozor, aby som si bola istá, že naozaj ide o drobnú stavbu? Myslím si, že ten ako keby postup, keď už viem, že akú stavbu si chcem postaviť, tak ten postup by mal byť samozrejme taký, že hlavne ten nový stavebný zákon je postavený na tom, že to aktuálne znenie, že všetky drobné stavby musí navrhovať projektant alebo takzvané osoba so vzdelaním, ktoré to vzdelanie teda špecifikuje zákon. Čiže v tom aktuálnom čase vlastne nie je možné pri žiadnej drobnej stavbe urobiť ako keby nejaký zjednodušený nákres. Teraz to možno trošku aj preženiem, že na A4, ktorý sa priloží k ohláseniu. Tie náležitosti projektovej dokumentácie, takzvaného projektu stavby na ohlásenie sú dané vyhláškou číslo 60 z roku 2025. A tak ako som spomínala, musí urobiť buď osoba, ktorá je teda autorizovaným architektom alebo stavebným inžinierom, alebo teda osoba, ktorá má minimálne toto vzdelanie, ktoré je klasifikované v zákone. A to, čo potrebujem vlastne spraviť je sám, teda človek, ktorý chce byť stavebníkom, alebo teda táto osoba, ktorá je tým projektantom, ktorá vytvára ten projekt stavby na ohlásenie, by mal vlastne prejsť tú kategorizáciu, že či to spadne pod kategóriu drobných stavieb v zmysle zákona, alebo to spadne prípadne aj mimo vôbec nejakej požiadavky na proces ohlásenia a tým pádom nepotrebujem k tomu robiť ani niektorú z tých povolovacích postupov.
Ak by som si náhodou nebola istá, ale teda najmä si toho projektanta, aby mi spravil tú projektovú dokumentáciu, upozorní ma na to, že teda toto nie je drobná stavba, ale už ideme do jednoduchej stavby a už je potrebné povolenie o stavebnom zámere. Áno, určite áno. Projektant alebo aj osoba so vzdelaním vlastne, ak by aj ten samotný stavebník nevedel úplne čítať ten stavebný zákon, tak toto vie, je za to zodpovedná, aby spracovala projekt stavby na ohlásenie tak, ako má. Čiže v prípade, že ja napríklad si chcem dať postaviť rekreačnú chatu z veľkosti 30 metrov štvorcových, tak projektant by mal upozorniť, že je to jednoduchá stavba a tým pádom musím ísť na konanie o stavebnom zámere. Nepostačuje dokumentácia projektu stavby na ohlásenie, ale musí byť spravený vlastne projektová dokumentácia stavebného zámeru. Takže sa nie je čoho obávať. Nie, myslím si, že nie. Zosumarizujme si možno celý ten postup, že keď si chcem postaviť drobnú stavbu, tak kam mám ísť, ako dlho ten proces trvá, aké dokumenty všetky potrebujem? Ono presne závisí vlastne na tom prvom ako keby posúdení, že či je to stavba, ktorá musí ísť do nejakého povolovacieho procesu alebo nemusí. Na to slúži vlastne paragraf 18 toho nového stavebného zákona, ktorý má takú štruktúru, že v odseku 5 hovorí, že na čo nie je potrebné podľa tohto zákona ani ohlásenie, ani konanie o stavebnom zámere. Ak s tou mojou stavbou spadnem pod túto kategóriu, tak vlastne nepotrebujem ísť už potom následne do žiadneho povolovacieho procesu v zmysle stavebného zákona ani do žiadnej dokumentácie. Ak by som prišla na to, že tá moja stavba nespadá pod takúto kategóriu, povedzme si, že napríklad v aktuálnom znení zákona sa bavíme o garáži, tak viem, že garáž je prízemná stavba, ktorá mi ide vždy na ohlásenie podľa paragrafu 18 odsek 3. Tým pádom viem, že potrebujem vlastne, aby mi spravil projektant alebo teda osoba so vzdelaním ten projekt stavby na ohlásenie. Potom samozrejme potrebujem k tomu vypísať tlačivo žiadosti o ohlásenie. Obidve vlastne tieto náležitosti, či už toho formuláru na ohlásenie, alebo náležitosti toho projektu stavby na ohlásenie upravuje práve tá už spomínaná vyhláška 60. Následne samozrejme, keď mám túto dokumentáciu spravenú, tak musím vedieť, že či potrebujem nejaké záväzné stanovisko dotknutého orgánu alebo dotknutej právnickej osoby. Čiže ak sa bavíme napríklad o prípojkách, tak je úplne jasné, že potrebujem vyjadrenie napríklad elektrárni alebo teda príslušnej distribučnej spoločnosti. V prípade, že som napríklad v pamiatkovom území, tak viem, že mám dotknutý ako úrad, ktorý sa mi vyjadruje, teda dotknutý orgán, pamiatkový úrad. A takto vlastne postupne si musím prejsť tie jednotlivé podmienky. Tá novinka vlastne je v tom, aj keď aj pri tej 50-ke to tak platilo, že ja keď dávam na úrad to ohlásenie, či už listine alebo elektronicky, prikladám vlastne tieto záväzné stanoviska, záväzné vyjadrenia už rovno k tomu ohláseniu a tak vlastne predkladám už akoby balíček dokumentácie na úrad. Spomínali ste stavby, na ktoré nie sú potrebné ohlásenie, tomu sa určite budeme venovať v ďalšom videopodcaste, lebo je to naozaj tiež zaujímavá téma a široká, že tých stavebných úprav je tam veľa. Keď však mám stavbu, ktorú musím ohlásiť, mám to dnes na stavebný úrad, aký dlhý časový úsek môžem očakávať od stavebného úradu, že dokedy sa mi vyjadria, keď už som splnil všetky podmienky, mám celú dokumentáciu zozbieranú a dúfajme, že všetky dokumenty, ktoré potrebujem, som naozaj odovzdal stavebnému úradu. Stavebný úrad v prvom rade vlastne musí vyhodnotiť, že či je tá ohláška úplná a ak má za to jednu z povinností, ktorú teda má v tomto prípade stavebný úrad explicitne, je to, že ak príde listinné podanie, tak ho musí vlastne zdigitalizovať a nahrať do informačného systému. Okrem iného to potom slúži aj do teda nášho portálu výstavby. Áno, do portálu výstavby. A okrem iného to slúži aj kvôli tomu, že ak
by náhodou tam došlo k fikcii súhlasu, tak túto vyznačuje stavebný úrad rovnako v tomto portáli výstavby. Ale nepredbiehajme, pôjdeme postupne. Stavebný úrad teda najprv vyhodnotí, že či je to podanie úplné. Ak nie je úplné, tak vlastne vyzve na doplnenie. Stavebník vlastne môže doplniť. V prípade, že nedoplní, tak vlastne stavebný úrad mu to podanie vráti. Taká novinka oproti predchádzajúcej právnej úprave je, že ten stavebník môže vyhodnotiť, že ale toto, čo od neho požaduje stavebný úrad, je nad rámec povinností a preto má za to, že mu to vrátil neoprávnene alebo v rozpore so zákonom a môže sa obrátiť na náš regionálny úrad, aby ten vlastne povedal, že či ten postup stavebného úradu bol správny alebo nesprávny. Ak vyhodnotí, že bol nesprávny, tak vlastne určí postup a vráti to späť stavebnému úradu. Čiže nekoná za stavebný úrad, ale ako keby určí mu ten správny postup. Pre takú lepšiu plasticitu napríklad povie stavebný úrad, že potrebujem stanovisko napríklad toho pamiatkového úradu, ale ja nie som pamiatka, nie som v pamiatkovom území, nijak sa ma ako keby ochrana pamiatok nedotýka, budem to teda namietať v rámci toho procesu a regionálny úrad mi dá za pravdu, že áno, v tomto prípade nebolo potrebné záväzné stanovisko pamiatkového úradu a povie stavebnému úradu, aby teda vydalo overovaciu doložku k danému projektu stavby na ohlásenie. Ak stavebný úrad teda nevyhodnotí, že je potrebné doplňať podanie, ale má za to, že je úplné, tak vlastne do 30 dní vybavuje to ohlásenie vydaním tzv. Overovacej doložky k projektu stavby na ohlásenie. Ono to vyplýva vlastne z toho, že akékoľvek stavebné práce môže, alebo podľa tohto nového stavebného zákona, môže stavebník robiť vtedy, ak má overený projekt stavby. V tomto prípade projekt stavby na ohlásenie a to overenie sa robí tzv. Overovaciou doložkou. Platí v tomto prípade fikcia súhlasu? V prípade, že by v tej 30-dňovej lehote stavebný úrad nekonal spôsobom, že nevráti mi to na doplnenie, alebo teda nevyzve ma, nevráti mi to na doplnenie, alebo nevyužije ešte jeden inštitút posunutia do konania o stavebnom zámere, o ktorom si ešte povieme, tak má vlastne jedinú možnosť vydať tú overovaciu doložku a ak ju nevydá, tak presne zo zákona platí vo všetkých prípadoch to, že tam je tá fikcia vydania overovacej doložky. Čiže platí, že mám overený projekt stavby na ohlásenie. Ako som už spomínala, stavebný úrad by mal túto informáciu vlastne vyznačiť v portáli a pokiaľ stavebník podával to ohlásenie elektronicky, tak ten systém je nastavený tak, že mu v rámci notifikačnej správy príde informácia o tom, že tam tá overovacia doložka je vydaná tým postupom fikcie. Spomínali ste, že sa to môže posunúť do konania o stavebnom zámere, to znamená, že stavebný úrad môže vyhodnotiť, že to spadá pod jednoduchú stavbu a je tam potrebné iné konanie? Ono ani nie z toho dôvodu, ale stavebný úrad môže vyhodnotiť, že buď môžu byť dotknuté práva inej osoby, alebo že je potrebné určiť nejaké podmienky pre stavebné práce. A v týchto dvoch prípadoch vlastne potom oznámi tomu stavebníkovi, že je možné dané stavebné práce uskutočniť len na základe rozhodnutia o stavebnom zámere. Možno by som sa pri tom trošku pristavila, že sú rôzne interpretácie v praxi, že ako toto vykladať. Samozrejme, že aj tie stavebné úrady majú svoju rôznu prax. Za úrad to chápeme tak, že pokiaľ stavebník preukáže, že nie sú dotknuté práva, prípadne a pripúšťame vlastne aj vyhlásenia tretích osôb, ktoré vlastne vyhlásia, že s daným projektom stavby sú napríklad stotožnení a nemajú voči nemu námietky. Bavíme sa napríklad aj o susedoch. Alebo vyhlási, že nejaké požiadavky zapracuje alebo uskutoční tak tie stavebné práce, tak máme za to, že nie je nevyhnutné ten proces posúvať do konania o stavebnom zámere. Vyhodnotenie alebo aplikácia toho ustanovenia je samozrejme na stavebnom úrade a vždy na tom konkrétnom prípade. A len doplním, že voči tomu, keď stavebný úrad má posunie do konania o stavebnom zámere,
ja ako stavebník sa nemôžem brániť na regionálnom úrade. Čiže tam nepomôže, že sa obrátim na regionálny úrad a budem od neho žiadať nejaké stanovisko, lebo v týchto prípadoch to ten regionálny úrad nemá ako vrátiť späť tomu stavebnému úradu s určením nejakého postupu. Takže to musím akceptovať. Áno, v podstate to musím akceptovať. Ak mám naozaj za to, že by to bolo čisto šikanózny ako keby dôvod ísť do toho konania o stavebnom zámere, môžem sa obrátiť na prokuratúru, ale nemôže to ako keby riešiť regionálny úrad, iba ako nejak metodicky. Pri výstavbe je dôležité aj územné plánovanie, aj drobné stavby musia byť v súlade s územným plánom daných obcí a miest? Áno. Zákon o územnom plánovaní vlastne hovorí o tom, že záväzné stanovisko orgánu územného plánovania potrebujem získať vtedy, ak mám drobnú stavbu, ktorá je väčšia ako 25 metrov štvorcových. Vtedy vlastne presne tak, ako som spomínala, viem, že idem si postaviť 30 metrovú garáž napríklad, tak viem, že potrebujem aj záväzné stanovisko orgánu územného plánovania, ktoré si musím vypýtať k tomu projektu stavby na ohlásenie. Tam treba povedať, že opäť platí, ak sa mi dotknutý orgán nevyjadrí v zákonom stanovenej lehote. V tomto prípade je to v lehote 30 dní. Ak zákon neurčuje dlhšiu lehotu, napríklad v Bratislave, tak mi tiež platí fikcia, že mám tam súhlas s tými podmienkami tej regulácie s danou územno-plánovacou dokumentáciou. A v prípade, že si chcem postaviť len koloničku a nepresahujem tých 25 metrov štvorcových, ktoré ste spomínali? Nepotrebujem k tomu ohláseniu záväzné stanovisko orgánu územného plánovania, ale dovolím si povedať, že územno-plánovacia dokumentácia alebo územný plán, pokiaľ je schválený vo forme všeobecne záväzného nariadenia. To znamená, že je to všeobecne záväzný právny predpis s nejakou územnou pôsobnosťou a vlastne všetci sú povinní ho dodržiavať a má osobitné mechanizmy výkonu dohľadu nad dodržiavaním teda podmienok, ktoré vyplývajú z všeobecne záväzného nariadenia. Spomínali sme portál výstavby, ktorý náš úrad spustil účinnosťou nového stavebného zákona. Akými rôznymi spôsobmi môžem podať a respektíve požiadať o ohlásenie? Môžem cez portál, môžem ísť na stavebný úrad, máme ešte iné možnosti? V podstate tie možnosti sú 3, dá sa povedať. Už spomínaný portál výstavby, cez ktorý sa dá vlastne takéto ohlásenie podať. Druhá možnosť je ako keby listinného tlačiva a tu si dovolím povedať, že na webovom sídle úradu okrem teda samozrejme formulárov, s ktorými pracuje portál výstavby, sú dostupné aj formuláre ako odporúčacie práve pre tieto listinné úkony. Poslucháči alebo teda diváci si ich tam vedia nájsť pod sekciou výstavby s tým, že možnosť ešte je aj taká, že ako keby takéto listinné podanie ja urobím elektronicky a nepoužijem portál, ale použijem vlastne elektronické podanie prostredníctvom Slovensko.sk. Zhrnuli sme si celý proces ohlásenia. V prípade rozprávali sme sa o novelizácii na začiatku. Bude aj tento spôsob upravený spôsob ohlásenia novelizáciou? V rámci toho procesu ohlásenia dochádza k jednej úprave a ona trošku súvisí presne práve s tým úmyslom, ktorý tá reforma prinášala. Ona vlastne mala za cieľ znížiť administratívnu záťaž nielen na strane stavebníkov, ale aj ako keby na strane tých úradov. To znamená, že oproti 50-ke sa nám väčšina presunula jednak z povoľovacieho procesu do ohlásenia alebo z ohlásenia ako keby mimo procesu a práve ako keby aj takéto, keď poviem možno, že nadužívanie tej možnosti posúvania tých ohlásení do konania o stavebnom zámere aj pod vplyvom proste ešte tých procesov z 50-ky, kedy tie konania boli priamo upravované práve povoľovacím procesom. Napríklad, keď určil nejaký úrad nejaké podmienky, sa doplňa ten paragraf 63 o to, že ak budú vyplývať nejaké podmienky zo záväzného stanoviska, tak vlastne nie je potrebné ich toto nebude dôvodom úplne na to preklapanie a vlastne viažú toho stavebníka, že ich musí splniť. Nový stavebný zákon 25 pozerá prísnejšie na čierne stavby a už nie je možné ich dodatočne legalizovať. Týka sa to aj týchto stavieb na ohlásenie? Áno.
To znamená, že stavba, ktorá bude postavená, sa bude musieť zbúrať. Áno, v podstate nový stavebný zákon v tom nastavení, ako je dneska účinný, nepozná výnimku z hľadiska definovania nepovolených stavebných prác v nadväznosti na kategorizáciu, či sa bavíme o drobných alebo jednoduchých stavbách. Čiže aj drobná stavba, pokiaľ mala ísť do procesu ohlásenia, čiže napríklad opäť sa vrátim k tej garáži. Garáž dnes musí ísť povinne na ohlásenie, pokiaľ si ju postavím bez ohlásenia, tak vlastne ide o čiernu stavbu a jediný dôsledok, ktorý ako keby je jej odstránenie. Bavíme sa však len o nových stavbách, ktoré sa začali stavať po účinnosti nového stavebného zákona. Áno. Čiže tie, ktoré sa začali tak ešte je možná dodatočná legalizácia. Áno, tie, ktoré sa začali stavať alebo aj boli dokončené a už aj užívané pred tým 1.4.2025, tak vlastne môžu využiť buď ten proces dodatočného povolenia, alebo tie dokončené a užívané proces preskúmania spôsobilosti stavby na užívanie. O dodatočná legalizácia čiernych stavieb sme už rozprávali v našich videopodcastoch, takže milí diváci a poslucháči, ak vás tieto témy zaujímajú, tak videopodcasty nájdete na našom webe pod sekciou podcasty. Zhrnuli sme celý proces ohlásenia. Možno pre ľudí je to naozaj celé obširné, možno pre našich divákov a poslucháčov zosumarizujme celý ten proces do nejakých základných krokov, že ako mám postupovať, keď si chcem postaviť drobnú stavbu. Myslím si, že prvé, čo by mal ten stavebník urobiť, je vyhodnotiť si, že či vôbec potrebujem to ohlásenie. Čiže si to ako keby najprv poviem, že áno, nie. Keď teda to neviem sám vyhodnotiť, tak samozrejme sa viem poradiť s projektantom alebo teda osobou, ktorá má minimálne takéto vzdelanie. A ak prídem na to, že potrebujem ísť do toho procesu ohlásenia, tak vlastne potrebujem si dať spracovať projekt stavby na ohlásenie, požiadať o záväzné stanoviská, záväzné vyjadrenia, vyplniť vyhlášku a podať vlastne dané podanie na príslušný stavebný úrad. Slavka, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja, prajem krásny deň. Milí diváci a posluchači, ak vás téma drobných stavieb zaujíma viac, tak Slavka Salajová, odborníčka pre oblasť legislatívy nášho úradu, príde opäť k nám do štúdia a porozpráva nám o konkrétnych prípadoch. Sledujte naše sociálne siete, YouTube a Spotify.